Zábava, oddych, dobrodružstvo, poznanie i gastronómia. Návštevníci Liptova si budú môcť toto leto užívať množstvo atrakcií výhodnejšie ako po minulé roky. Kľúčom k množstvu zaujímavých zliav a bonusov je Liptovská regionálna karta. Je nielen zľavovou kartičkou, ale je to zároveň vernostným systémom, vďaka ktorému verím, nás budú navštevovať dovolenkári častejšie, pretože si zbierajú body na svoju kartu a následne ich môžu využiť v atraktívnych zlosovaniach o ceny. Stačí sa vybrať do niektorej zo 7 desiatok atrakcií podľa zamerania a tematiky. Čo tak začať napríklad históriou v múzeu Janka Kráňa, ku ktorej patria aj tradičné mučiace praktiky od miestneho obuvníka. Dobre, čižmičky, tak ako si zaslúži. Takže poďme na to. Jedna čižma. Rodiny s deťmi určite nepohŕtnú pozvánkou na návštevu Gobrom do Čutkovskej doliny, kde je všetko akési veľké a zároveň aj zábavné. Za návštevu stojí aj netradičná kontaktná zoo, veď kde inde sa dajú vidieť z takej blízkosti exotické zvieratá, ktorých sa možno aj dotýkať. Sme veľmi radi, keď naberú tú odvahu a prídu k tým zvieratkám. Samozrejme, treba ich rešpektovať, ich kľud, treba počúvať pokyny ošetrovateľov a zvieratka si určia, že kedy sa ich môžeme dotknúť, kedy nie, ale dá sa ísť ku každému druhu zviera. Leto na Liptove to je množstvo aktivít v prekrásnej prírode, ale aj v meste, či už na pešo alebo s pomocou dvomyselných zariadení. Aj tie sa dajú z Liptov Region Card požičať so zaujímavou zľavou. Môžete sa prísť povoziť po okolí Liptova za celkom krátku dobu, lebo na tých elektrobicykloch je to celkom rýchle. A výhodou je to, že sa tak nenadrete ako na klasickom bicykli v vysokých stúpaniach. K prázdninám ako si prirodzene patrí aj voda, ktorej je na Liptove viac ako dosť. To isté platí aj o množstve aktivít s ňou spojených. Práve tu sa totiž nad ňou dá lietať, prípadne sa na nej pohodlne voziť. Přirovnala bych to k takovému slovenskému moři. Dá se to srovnat s chorvatským, jediný rozdíl je, že voda je sladká a ne slaná. Komu sa žiada prisoliť, nemal by obísť miestne akvaparky v Bešeňovej a v Liptovskom Mikuláši. Prímorskú atmosféru dotvára jednak exotické prostredie a zároveň aj vlny, v ktorých sa dá plávať a na tých divokejších dokonca aj surfovať. Máme v ponuke dve vlny, jednou je Waikiki, jedna je Mau, ktorá presne napodobňuje rýchlosť vetra aj poveternostné podmienky, ktoré sa nachádzajú v Havaji. Dovolenka s kartou je nielen výhodná a bezpečná, ale aj zábavná. Okrem toho, vďaka nej môžu návštevníci Liptova objaviť i také miesta, o ktorých dosiaľ ani netušili.